Naším hosťom je asi prvýkrát v živote vo Fan Rádiu lovec búrok Pavol Škoda. Ahoj, Pavlo, dobré ráno. Zdravím všetkých, dobré ráno. Ahoj, dobré ráno. No, tak ja som bola taká hlúpa v tom predchádzajúcom vstupe, takže ty keď chytáš búrku, to znamená čo? Chytanie búrky vlastne znamená to, že idem za tým, zdokumentujem to, natočím to na nejaké video, prípadne nafotím a potom spravíme k tomu nejaký pokec. Takže si naháňač skôr. Áno, áno. A potom to dáš niekde na web? Máme na to svoju vlastnú stránku, áno, dáme to na web, na YouTube samozrejme, aby si to mohli aj ľudia pozrieť a vyjadriť sa k tomu. Čo sa tak vyjadrujú ľudia k tomu? Že už ani tie búrky nie sú to, čo bývali, alebo čo? Väčšinou sa nájdú takí, ktorých to hneď fascinuje a chcú sa pridať, ale ešte im chýbajú nejaké skúsenosti k tomu. No a potom taká druhá polovica ľudí samozrejme povie, že sme nejakí blázni a nič na tom nevidia a nevedia to pochopiť, že na čo to robíme. No, lebo vidia len mrak, hej, ale ty vidíš stratocumulus, hej, napríklad. Není to stratocumulus, tá búrka. Tak nič. Saifa, čo si to trestal teraz za hovadinu Pardon, evidentnú? tak stalagnit. Je to cumulonimbus. To je ono. Cumulonimbus a tieto mraky spôsobujú búrky, no a keď človek počuje cumulonimbus, tak samozrejme to nič nepovie, ale keď povieme, že búrka, tak už jasne. Aha, no a ty si povedal, že niektorí nemajú na to skúsenosti, aby išli s vami, aby som nemohla ísť s vami len tak, že by som kúkala? Myslel som to tak, že keby to chceli sami robiť. Ak ide niekto s nami, není problém, proste vieme mu zabezpečiť tú bezpečnosť, to je prvoradé pri týchto veciach. Jedná sa o dosť nebezpečný koníček, to musím povedať hneď na začiatok. To kvôli blesku, alebo kvôli tomu máte obrnené auto? Obrnené auto nie, to majú v Amerike, zatiaľ tuto to nie je také nutné, tie búrky sú trošku odlišné oproti Amerike, ale ide hlavne o tie údery bleskom, potom takisto si treba dávať pozor aj na záplavy, ktoré sa môžu náhle objaviť, ako to bolo napríklad v Malých Karpatoch toto leto v Píle. To sú veľmi náhle prieteže mračie, na tie môžu strhnúť auto behom sekúnd. A tam ste boli? No, neboli sme tam. Ako si bol, to ideš za tou búrkou úplne blízko. Ako blízko sa dá ísť k búrke? No, tak máme také dva typy hlavné, ktoré si delíme. Buď búrku pozeráme z nejakej bezpečnej vzdialenosti, to keď ju chceme dobre nafotiť, keď je fotogenická, tak tomu hovoríme. A potom ten druhý typ je taký, keď ideme do jadra, to znamená do stredu tej búrky a dokumentujeme vlastne to, čo sa deje vnútri, čiže nejaké krupobytie, prieteže mračien, výchrica a podobné veci. Ale stále zo zeme to riešite, hej? Nejdete nikdy do vzduchu. To určite nie. A nie. fotíš bez blesku asi. Tak fotím bez blesku, jasne. Lebo blesk tam je. Tak vidíš. Aj sa s nami zabavíš, Palo, tak to ti poviem. Zober nás niekedy. Bude sranda. No asi, aj tak vidíme, ale lámeš sa tu od smiechu. Budeme sa rozprávať o tých búrkach aj naďalej. Zaujíma ma napríklad, aký je tvoj najlepší úlovok, či si ho môžeme pozrieť na YouTube, ale to všetko v ďalšom vstupe. Počúvate rannú show Fan Rádia s Pavlom Škodom, lovcom búrok. Teraz je 8 hodín 9 minút.